No, toto je jeden z tých menších, hej. Toto má nejakých 12. Urobili sme ho tak, aby skôr jazdič išiel do výšky ako do diaľky. Mňa to baví. Baví ma to jazdiť s kamarátmi, skákať, mám z toho dobrý pocit. Super. Adrenalín trošku. Nie, no na štarte si rozmyslím, aký skok chcem ísť. A podľa toho vlastne si robím aj nejaké veci na skoku, čiže nejaký oblúk, odraz, švih a tak. A potom sa už sústredím viac menej na dopad až v tej poslednej fáze, keď vidím vlastne túto dopadovú hranu. Myslím, že po kvalifikácii sa bude samozrejme skok ratrakovať, aby to bolo raj. Každý jazdec má dve jazdy, lepšie sa počíta, 10 ľudí postupuje do finále. Je jedno, môže z prvej všetkých 10 a z druhej ani jedna, čiže je to úplne jedno. Jeden skok je celkom dobre urobený, čiže je tam veľký airtime, štýl, dĺžka.